Cez víkend odohrali záverečné 26. kolo základnej časti 2. regionálnej ligy v basketbale mužov. Kings Bardejov v bielých dresoch prehral s lídrom tabuľky Destetom Krompachy o 14 bodov, 51-65. Najmä v prvom polčase hostia, ktorí doteraz prehrali len 3 zápasy, sa predstavili výborným kolektívnym basketbalom, čo sa prejavilo aj na ukazovateli. Domáci nestačili kontrolovať v kombináciách či v streľbe a prvú štvrtinu prehrali o 5 bodov, druhú až o 11 a tak po prvom polčase bolo 23-39. Po zmene strán sa domáci snažili skorigovať výsledok, vyhrali tretiu štvrtinu 15-8, ale to nestačilo. Zaostávali najmä v úspešnosti pri zakončovaní. Doteraz najproduktívnejší Štefančin a Zakopčan dali len po 11 bodov. Basketbalovo vyspelejší a skúsenejší súper dokázal bodovať nielen spod koša, ale najmä zo stredných vzdialeností či trojkových pokusov. Štec zaťažil konto domácich 24 bodmi. Bardejovčania sa pokúšali skončiť v tejto časti súťaže do 4. miesta, čo sa im nepodarilo. Spokojnosť je taká polovičná. Škoda niektorých zápasov, hlavne Kešmarku, ktorý sa nemal prehrať, takisto zápas v Rumenom, ktorý sme nemuseli prehrať. A tie dva zápasy nám chýbajú v konečnom umiestnení o lepšiu pozíciu. Vypadá to, že skončíme na 6. mieste a dostaneme jedného z supera UL alebo Capivari. Už tento víkend sa 8 mužstiev stretne v prvom kole vyraďovacej časti na 2 zápasy. V nedeľu 29. apríla hrá Bardejov prvý duel s Capivari Košice. Odveta je naplánovaná na sviatočný útorok 1. mája.